Zvučne plesaj Hospodinu celá zem. S radosťou slúžte Hospodinu. Vchádzajte pred Neho s plesaním. Vedzte, že Hospodin je Boh. On učinil nás, Jeho sme, Jeho ľud, ovce Jeho pastvy. Vchádzajte s vďakou v Jeho nádvoria a s chválospevom v Jeho nádvoria. Ďakujte Mu a dobrorečte Jeho menu, lebo je dobrý Hospodin, na veky trvá Jeho milosť a Jeho vernosť z rodu na rod. Sviatočné nedeľné kresťanské zhromaždenie, milí bratia, milé sestry, slovo Božie, ktoré nám dané v tejto chvíli na posilnenie, na povzbudenie viery našej, nájdeme v Novej zmluve, a to v Evanjeliu podľa Jána v kapitole 3, vo verši 11. až 21. A tieto slová si prítomné kresťanské zhromaždenie môže vypočuť sediac. Čítam slova písma svätého, tak ako sú zapísané v Novej zmluve v Evanjeliu podľa Jána v kapitole 3, vo verši 11. až 21. takto. Pán Ježiš hovorí: Veru, veru ti hovorím, čo vieme, hovoríme, a čo sme videli, svedčíme, ale nepríjmate naše svedectvo. A ak neveríte, keď som vám o zemských veciach hovoril, akože uveríte, keď vám budem hovoriť o nebeských. A nikto nevstúpil do neba, len ten, kto zostúpil z neba, Syn človeka. A ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj Syn človeka, aby každý veriaci mal v ňom večný život. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Lebo neposlal Boh syna na svet, aby odsúdil svet, ale aby ho spasil. Kto verí v Neho, nebude súdený. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. A v tom je súd, že svetlo prišlo na svet. Ale ľudia väčšmi milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Každý totiž, kto zlé robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky nevyšli najavo. Ale kto činí pravdu, ide na svetlo, aby jeho skutky boli zjavené, pretože sú v Bohu konané. Hospodin nech požehná čítanie, počúvanie i zachovávanie svojho svätého slova. Amen. Ako hlavnú pieseň našich dnešných bohoslúžieb budeme spievať, bratia a sestry, pieseň 277, prvú a štvrtú slovu. Milosť nám a pokoj od Boha Otca nášho nebeského a od Jeho svätého Syna, nášho Pána Ježiša Krista, prítomnosti dárov Ducha Svätého. Amen. Poďte, bratia a sestry, skloňme sa pred Božou tvárou a modlíme sa. Vyvýšený, svätý, trojjediný Bože, Otče náš nebeský, chválime a oslavujeme Tvoje sväté meno aj v tento sviatočný deň, kedy nás voláš do obecenstva s Tebou i do obecenstva bratov a sestier. Drahý náš Pane, veľmi Ti ďakujeme za to, že si bol s nami po všetky dni nášho života, ale aj v tom uplynulom týždni. Ty si bdel nad nami, bol si našou pomocou, posilou, oporou v tých každodenných bojoch a zápasoch viery. Ďakujeme Ti, že nás opäť voláš pred svoju tvár. Ďakujeme Ti, že Ty si starostlivý nebeský Otec, ktorý sa staráš nielen o potreby nášho tela, ale aj o potreby našej duše. Dávaš nám nielen telesný pokrm, ale aj ten duchovný v Tvojom slove a v moci Tvojho Ducha Svätého. Pane náš, prichádzame aj teraz pred Tvoju tvár taký, aký sme. Ty nás dokonale poznáš. Poznáš všetky hlbiny nášho srdca, nášho života. A vieš, čo sa práve skrýva aj teraz, v tejto chvíli, na tomto mieste v našich srdciach. Pane náš, uvedomujeme si, že
Neraz sme kráčali po svojich vlastných cestách. Neraz sme sa previnili voči Tebe, či už to bolo v našich myšlienkách, slovách, alebo aj skutkoch. A rovnako sa tak dialo aj voči našim blížnym. A tak ťa teraz v pokore svojich srdc prosíme, aby si zahladil všetky naše hriechy a všetky naše viny. Očistil našu myseľ, naše srdce i našu dušu krvou Pána Ježiša Krista. Aby Tvoje slovo, ktoré máš pripravené aj dnes pre nás, sa dotýkalo hĺbky nášho srdca, formovalo náš život, aby sme boli podobnými obrazu Tvojho svätého Syna, Pána Ježiša Krista. Zmiluj sa nad nami, znič každú moc nepriateľa, všetky jeho zlé úmysly, Pane, veď Ty si prišiel na to, aby si maril skutky diablové. Tak prosíme, nech sa tak deje tu a teraz. A Tebe, Duchu Svätý, prosíme ťa, aby si nás uvádzal do každej pravdy Božieho slova. Daj, aby sme neboli iba poslucháčmi Božieho slova, ale aj jeho činiteľmi. Prosíme, nebeský Oče, zmiluj sa, vypočuj nás. Amen. Pred kázaním Božieho slova budeme spievať, bratia a sestry, pieseň 234, pieseň číslo 234. Sviatočné nedeľné kresťanské zhromaždenie, milí bratia, milé sestry, to slovo Božie, na základe ktorého k vám chcem s pomocou Ducha Svätého prehovoriť, nájdeme zapísané v prečítanom oddieli písma Svätého, a to v Evanjeliu podľa Jána v kapitole 3, vo veršoch 20. a 21., kde k nám takto znie Božie slovo. Pán Ježiš hovorí: každý totiž, kto zle robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky nevyšli najavo. Ale kto činí pravdu, ide na svetlo, aby jeho skutky boli zjavené, pretože sú v Bohu konané. Toto sú slová z písma Svätého. Milí bratia, milé sestry, jednej noci prebieha hlboký duchovný dialog medzi dvomi ľuďmi. Ide o dvoch mužov. Prvý, menom Nikodém, člen židovskej rady, navštíví Ježiša v noci. Mohli by sme si povedať, prečo práve v noci. Či tento muž nemá čas navštíviť Ježiša cez deň? Je taký zanepráznený. Aký je dôvod, že prichádza za Ježišom v noci? On je ten, ktorý je v tej veľkej rade a možno by táto návšteva Ježiša cez deň vyvolala veľa otázok a mohol by mať nejaké problémy. Čo vedia ale Nikodéma k návšteve Ježiša? Lebo musí mať na to nejaký vážny dôvod. Čo to je? Aký je dôvod toho, že ide za Ježišom? On vie, že Ježiš prišiel na túto zem od Boha. Ako to vie? Z čoho to vie? Lebo mal by mať nejaký dôkaz, že áno, ja idem preto, že viem, že Ježiš prišiel od Boha. A tu je jeho vyznanie pred Ježišom. Keď prebieha ten dialog, tak hovorí Ježišovi tieto slova. Lebo nikto nemôže činiť znamenia, aké ty činíš, ak len Boh nie je s ním. Takže toto vedie Nikodéma, vidí znamenia pri Ježišovi a vidí, že Boh je s Ježišom. Také prvé znamenie, ktoré Ježiš urobil, sa odohralo pri jednej takej významnej udalosti na svadbe. Svadba. Na tej svadbe prebieha všetko, ako má, až do istého momentu. Došlo víno. A aká je svadba bez vína? Došlo víno
A matka Pána Ježiša je tam. Vidí, že bude z toho problém, a tak ide za Ježišom a mu povie. Povie o tom nedostatku. A Ježiš hovorí, žena, čo mňa teba do toho? Nie, že by bol Ježiš neúctivý, to bolo bežné oslovenie vtedy, ale tu je dôraz položený na tom, teraz to ja mám riešiť? Neprišla moja hodina. A verím, že v duchu aj túto vec Pán Ježiš odkomunikoval so svojím nebeským Otcom. A Mária pokračuje ďalej vo viere a hovorí sluhom, posluhovačom, urobte všetko, čo vám povie. A títo sluhovia urobili to, čo im povedal Ježiš. Čo im povedal? Naplňte tieto prázdne kamenné nádoby, ktoré slúžili kedysi na rituálne očisťovanie, naplňte ich vodou. Čokoľvek. Akokoľvek sa zdá toto počínanie akoby nezmyselné, tí služobníci to urobia. Naplňa tie nádoby a hneď na to dostáva niektorí z nich, aby odnesli ochutnať starejšiemu z toho, čo bolo v tých nádobách. A keď to starejšie ochutná, zistí, že to je vynikajúce víno. Iba sluhovia vedia o tej premene a Mária. A nakoniec sa o tom presvedčí aj ženích, nielen starejší. Aj my si musíme uvedomiť, že ako Nikodém, ktorý bol vzdelaným učiteľom a prišiel za Ježišom, prišiel za ním, aby sa dal poučiť. Aj my si musíme uvedomiť, že bez ohľadu na to, ako sme vzdelaní či inteligentní, musíme prísť k Ježišovi s otvorenou mysľou, s otvoreným srdcom, aby nás mohol vyučovať pravde o Bohu. Kto iný to vie lepšie ako ten, ktorý prišiel z neba na túto zem, nie? Od Boha, od Otca. Nikto iný to lepšie nevie. A ak niekto chce naozaj poznať Boha, tak sa musí stretnúť s Ježišom a musí s ním komunikovať. A treba povedať, že s Ježišom je treba komunikovať na dennej báze. Ak chceme Boha naozaj poznať, tak musíme dosť často, a povedal by som aj intenzívne, komunikovať s Pánom Ježišom. Nikodém chcel vedieť, čo je pravda a čo sú iba výmysly. Lebo aj my môžeme o Ježišovi počuť rôzne veci a každý má v tomto svete nejaký náhľad, pohľad na Ježiša, tak ako to bolo v tom čase, keď Ježiš vyučoval svojich učeníkov a pri jednej príležitosti sa ich pýtal, čo hovoria ľudia o mne, to som ja. A oni, tí učeníci, hovoria len to, čo hovoria ľudia o Ježišovi. On sa ich nič iné nepýta zatiaľ. Tak jeden, že Ján Krstiteľ, jeden, že z mnohých z prorokov. A Ježiš sa konečne pýta ich, a vy, čo hovoríte? Kto som ja pre vás? A jeden z učeníkov, ten horlivec Peter, vraví, ty si Kristus, syn Boha živého. Výborne, Peter. Správna odpoveď, ale telo a krv ti to nezjavili, ale môj nebeský Otec, ty by si na to sám neprišiel. Nikodém je u Ježiša a Ježiš mu hovorí ako oddanému farizeovi o kráľovstve Božom. To kráľovstvo Božie je veľmi osobné, príde do celého sveta, a že Nikodém v ňom bude iba vtedy, keď sa znovu narodí. Pre Nikodéma je to obrovská otázka a rozmýšľa nad tým, no ako sa môže človek znovu narodiť? A zda môže vojsť do života matky a sa narodiť? Však veď aj tá matka už nemusí žiť.
Ale Ježiš hovorí, nie, tu nie je reč o telesnom narodení, ale o narodení z Ducha Svätého. A to je niečo, čo je hlboko vnútorné. Mnohým ľuďom stačí, ak sú oni alebo ich deti pokrstené. A jednoducho, to je taká základná podmienka, aby som bol kresťanom, že? Ale je to všetko. Ježiš, keď prikázal svojej cirkvi, svojim učeníkom, aby krstila všetky národy v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, tak povedal ešte jednu ohromne dôležitú vec. Učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. To je to veľmi dôležité. Zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A čo je také sumárne prikázanie Božie? Milovať budeš Pána Boha svojho z celého srdca, z celej duše, z celej sily svojej. Áno? A blížneho ako seba samého. To je sumár. Ale toto prikázanie je rozdelené na také drobné. A zachovávať to je niečo iné. My možno vedieme deti od toho krstu ku konfirmácii alebo k nejakým iným sľubom, ale tu je otázka. Zachovávajú. Lebo toto je kľúčové. Ježiš hovorí aj iné. Nie každý, kto mi vraví, Páne, Páne, je veľa ľudí, veľa kresťanov, ktorí hovoria, Páne, Páne, dovolávajú sa Pána Boha, ale hovorí, to činí vôľu môjho nebeského Otca. Toto je dôležité. Nestačí len hovoriť. Nestačí len bezmyšlienkovite odriekať predpísané modlitby, či modlitbu Pánovu, alebo apoštolské vierovyznanie a podobne, ale činiť vôľu môjho nebeského Otca. A povedzme si úprimne, popravde, že s tým máme problém. Lebo Boh chce dokonalý vzťah. Tak ako nás On dokonale miluje, buďte dokonalí, buďte svätí. Toto hovorí. Takže požiadavka a oprávnenie na vstup do Božieho kráľovstva je, viete čo? Pokánie a duchovné znovuzrodenie. Čím začal Pán Ježiš svoju službu? Akými slovami začal? No začal tým, že pokánie činte, lebo sa priblížilo kráľovstvo Božie. Týmto začal službu. Pokánie činte, obráťte sa, odvráťte sa od svojich hriechov, obráťte sa k Bohu. A mnohí naozaj prišli k Jordánu a dali sa krstiť. Boli tam aj vojaci, boli tam colníci, dokonca prišli aj veľkňazi, aby počúvali, čo to vlastne ten Ján Krstiteľ káže. A mnohí vyznávali svoje hriechy a dali sa pokrstiť. To nebola formalita. Oni si priznali, že potrebujú svoje hriechy vyznať, poľutovať a zanechať. A samozrejme, Ježiš hovorí aj o duchovnom znovuzrodení. A vysvetľuje dôležitosť duchovného narodenia a hovorí, že do Božieho kráľovstva sa nedostaneme nejakým vylepšeným životom. Urobiť kozmetiku navonok, to nie. Ide o zmenu srdca. Zmenu ľudského srdca. A súčasťou Božieho kráľovstva sa staneme iba vtedy, keď sa duchovne znovu zrodíme. A Ježiš hovorí aj o svedectve, ktoré sa týka práve jeho. Ale nie každý toto svedectvo prijíma. Mnohí odmietli Ježiša. Mnohí ho neprijali. A celý náš duchovný život sa preberuje jednou otázkou. Kto je Ježiš Kristus? To je Ježiš Kristus. Keď si prijal Ježiša iba ako proroka alebo učiteľa, v podstate si tým zavrhol jeho prorocké vyučovanie, lebo on o sebe vyhlásil, že je Boží syn.
Pane, vidím, že si prorok, hovorí žena pri studni nedaleko Sicharu. Prorok? Len prorok? A keď beží dialog medzi Ježišom a tou ženou pri Jakobovej studni, tak tam sa nakoniec ukáže, že žena hovorí, viem, že príde Mesiáš. Vieme to. A Ježiš povie, ja som to, ktorý s tebou hovorí. A to je veľmi osobné. A táto žena prijala Krista do svojho života, došlo zmene k jej živote a už ona vie, že Mesiáš je Boží syn. Dokonca Ježiš hovorí, že zároveň aj Bohom. Kto verí v Syna Božieho, má svedectvo v sebe, kto neverí Bohu, ho učinil luhárom, pretože neuveril svedectvu, ktoré vydal Boh o svojom synovi. A toto je svedectvo, že Boh dal nám večný život. A tento život je v jeho synovi. Kto má syna, má život. Kto nemá syna, nemá života v sebe. Takže tak dôležité to je celé. Boh poslal svojho syna, aby sme mali život. Mali ho v plnej miere a mali večný život. Takže keď chce niekto ísť do večného života mimo Ježiša, tak to nebude. Ježiš tiež hovorí o večnom živote, hovorí o sebe ako o tom, skrze ktorého môže mať kájúci hriešník odpustené hriechy. Koľkokrát sa udialo aj niečo také, že keď Ježiš chromého postaví na nohy a najprv mu povie, že synu, odpúšťajú sa ti tvoje hriechy. Tak tí, ktorí sú tam, tí z tých farizeov, počuje, čo to je, kto môže odpúšťať hriechy? Však len Boh môže odpúšťať hriechy. A vy ste v ňom nerozpoznali Boha, Božieho syna, ani syna človeka. A potom Ježiš dokazuje, že on naozaj je Boží syn. Že on naozaj je Boh a človek v jednej osobe, ktorý prišiel sem na túto zem medzi nás hriešných. Ako? Tak hovorí tomu chromému, vstaň, vezmi svoje ležisko a choď. A on vstal, zobral si svoje lehátko a išiel. Urobil niečo, čo dlhé roky nemohol sám urobiť. A videli to všetci. Takže Ježiš nie len odpustil hriechy tomu človeku, ale ho aj uzdravil a postavil na nohy. A tak ukázal, že áno, on má autoritu. On má Božiu autoritu. A na jeho slovo sa dejú veci. Ježiš uvádza príklad aj zo Starého zákona. V prečítanej lekcii Božieho slova čítame, že Boží ľud, tam je ďalšie svedectvo, Boží ľud bol v púšti a spieral sa Bohu i Mojžišovi. Videl toľko divov zázrakov tento Boží ľud, ktoré s ním Boh urobil a nejako stále reptali. Stále sa sťažovali. Stále sa ponosovali. A nie je to dnes ani inak aj v tomto svete. Koľkokrát sa aj Boží ľud sťažuje. Lebo neprší, lebo je horúco, lebo je sucho a stále nejaké veci a tí ľudia si spomínali, tak jak nám tam bolo dobre v tom Egypte, tam sme mali cibuľu, tam sme mali cesnák, tam sme mali pór, všetko možné sme mali, len zabudli ste na to, že ste boli otroci. Zabudli ste na to, že ste boli neslobodní. Zabudli ste na to, že ste kričali k Bohu, že by vás vyslobodil a on vás vyslobodil. Bolo tu 10 egyptských rán, boli ste vyvedení a prevedení cez Červené more, ste v púšti, Boh vám dáva 40, každý jeden deň ste dostali, okrem šabatu, okrem soboty, ale stále ste mali
na každý deň mannu. Čo ešte treba? Čo ešte by mal Pán Boh urobiť? Koľkokrát sa ľudia sťažujú na všeličo. No a bol tam ten vzdor a Pán Boh poslal ohnivé hady. Poslal ohnivé hady na svoj ľud a tieto hady ich štípali a títo ľudia mali obrovské bolesti a umierali. Umierali. Mojžiš, rob niečo. A Mojžiš hovorí s Pánom a Pán Boh mu hovorí, počúvaj, postav stĺp a na ten stĺp z hotov a polož tam hada, nechuštana, medeného hada. A každý, kto bude štipnutý a pozrie sa s vierou na toho hada, bude uzdravený. Bude zachránený. No a tak to aj bolo. A o niekoľko tisícok rokov Pán Boh zase vstýči na jednom vrchu, menom Golgota, lebka, vstýči, sú tam 3 kríže a jeden uprostred, na ktorom je zavesený, pribitý jeho milovaný svätý syn. Každý, kto sa s vierou pozrie, môže byť uzdravený, môže byť zachránený pre večný život. Je to na človeku, ako sa rozhodne, či sa budem dívať na ten kríž, či sa budem dívať na Ježiša, či budem s vierou sa na neho dívať, že len on mi môže pomôcť uniknúť večnému zatrateniu a len on mi môže pripraviť cestu do večného života. To je na každom človeku. Večný život je Boží život, stelesnený v Kristovi, darovaný už v tomto čase všetkým veriacim ako záruka, že budú žiť na veky. Ježiš hovorí Nikodémovi, ale aj nám, že pravá Božia láska je aktívna. Boh prišiel medzi nás. Boh aktívne robí veci na tejto zemi. Oblečie sa do ľudského tela a nechá sa zabiť. Taká veľká láska. Tak ďaleko ide Božia láska. Ježiš vzal na seba náš trest. To my sme si zaslúžili ten kríž, to všetko, tú potupu, tú pohanu, to všetko. A Ježiš, ktorý nič zlého neurobil, len dobré, tak urobil čo? Podstúpil za nás, zobral to na seba. Naše hriechy. No keď niekto nechce, aby Ježiš zobral jeho hriechy na seba, tak tieto hriechy, prosím pekne, ostanú na ňom. Viete, a to je brutálne nebezpečné, pretože ak na niekom zostanú jeho hriechy a zomrie a príde k Bohu, tak jednoducho nemá šancu. Skončil. Bude sa musieť pred Bohom zodpovedať za každý jeden svoj hriech. Za každý jeden. A ako to dopadne? No veľmi zle. Teraz je čas milosti. Teraz Boh hovorí, poď ku mne. Môj syn je tvoj záchranca. Poď teraz so svojimi hriechami. Poď a vyznaj ich, oľutuj ich, zlož ich. Polož ich na môjho syna. Oľutuj ich. A odovzdaj mu svoj život. A budeš so mnou na veky. Budeš v tých večných príbytkoch. Je to dobrá ponuka, že? Keď niekto zoberie moje dlhy, všetky moje dlhy na seba. Nie? A ja už nebudem dlžný. Ani Bohu, ani druhému. Ježiš hovorí o sebe, že je svetlo, ktoré prišlo na svet a to svetlo odhaľuje mnohé nepekné veci. Že? Ježiš hovorí, každý totiž to zlé robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo. Prečo? Aby jeho skutky nevyšli najavo. A my si musíme povedať, že
Je dosť takých vecí, o ktorých by sme rádi, aby iní nevedeli. Nie? Je to tak. Niekedy možno sa hanbíme aj sami pred sebou. A preto človek nemá odvahu ísť na to svetlo. Však preto nemal odvahu ísť ani Adam pred Boha a otvorene povedať, ako sa veci majú. Boh išiel za Adamom a Boh sa pýtal: Adam, kde si? Kam si sa dostal? Čo si vlastne spravil? Adam svoju vínu zhadzuje na niekoho iného. To je bežná vec. Ľudia radi hľadajú nejakého v úvodzovkách obetného baránka, na koho by to mohli hodiť. Žena, ktorú si mi dal. Dala mi, ja som jedol. Hád ma podviedol. A také výhovorky, nie? Ale pred Pánom neplatia takéto výhovorky. My musíme povedať, že čo sme naozaj urobili. Nemám muža. To si pravdu povedala. Nemám muža. Lebo mala si 5 a ani 6 nie je tvojim mužom. To si dobre povedala. Takže toto je naše riešenie. Toto riešenie nám ponúka Pán. Mnohí ľudia majú strach vystaviť sa Božiemu svetlu, pretože sa obávajú, čo by sa asi tak prihodilo. A ďalšou vecou je, že sa nechcú zmeniť. Nechcú sa zmeniť. Lebo to chodí s bolesťou. To chodí so seba zapieraním. Zmena, tá vnútorná zmena stojí človeka nemalé seba zaprenie. A zmenu. Zmenu k tomu, aby sme sa formovali a boli bližšími obrazu Božieho Syna. Je celkom prirodzené, že nikomu nedovolíme nazrieť do svojho najhlbšieho vnútra. Nikto predsa nemusí vedieť, o čom premýšľame, nie? Ale Boh vidí všetko. Naše úvahy, všetko. A keď sa hriešny človek chce vysporiadať s Bohom, musí si uvedomiť, že má dočinenia s tým, o ktorom platia, a nie je to tvora, čo by bol pred ním neviditeľný. Všetko je obnážené a odkryté pred očami toho, ktorému sa budeme zodpovedať. Takže my nepremýšľajme nad tým, čo si iní myslia o nás, ale čo si Boh myslí o nás. Toto je pre nás dôležité. Nikto. Každý jeden, aj ten druhý, čo si myslí, to si myslí, bude musieť sa zodpovedať pred Bohom za svoje. Takže je najmúdrejšie prísť tým všetkým k Pánovi. Pán Ježiš dokonale pozná náš život a vie o nás aj to najhoršie, ale nezavrhuje nás. Dobre, zavrhol tú ženu, ktorú priniesli, aby ju kameňovali. Zavrhol ju. Alebo iných hriešnikov, ktorí s ním stolovali, prišli k nemu hriešnici, publikáni a jedli s Ježišom, a tí ostatní, ktorí si o sebe mysleli, že oni sú na tom že sú spravodliví, že je s nimi všetko v poriadku, že oni dodržiavajú zákony, sa poršujú. Jak je to, že s takými hriešnikmi stoluje Ježiš? Ale oni si uvedomovali, že oni tak potrebujú Ježiša ako soľ. A neodmietol ich. Jedol s nimi. Aj my máme dnes možnosť jesť s našim Pánom, prijímať jeho sväté dary. Ohromná vec. Kto prichádza ku mne, nevyženiem ho. Odmietol tú ženu, ktorá plakala, prišla k Ježišovi, ktorý tam stoluje s ostatnými, a bola to akoby vykričaná žena. Prišla tam v pokáni, plače, umýva Ježišovi nohy, vlasmi utiera, rozbije drahú tú nádobu a ten drahý obsah tej alabastrovej nádoby vyleje, utiera tie nohy, pomáže ho. Ohromná vec. Všetci pozerajú, jak si on to dovoluje, že čo je za žena, čo sa ho tu dotýka. Dobre to urobila. Dobre to urobila. Správne to urobila. Vidíte, ako Pán Ježiš miluje hriešnika?
Ano. Kajúceho hriešnika nepošle späť. To je ohromná vec. A tomu sa môžeme tešiť a môžeme toto Božie milosrdenstvo využiť. Pán Ježiš prišiel na zem, zomrel na kríži práve pre takých. Obetoval svoj život, aby zachránil stratených, tých, ktorí mali zlé, skazené srdce. Čo povedal tomu Lotrovi, ktorý činil pokánie hore na kríži? Poslal ho niekam? Neposlal. Odpustil mu jeho hriechy. Tomu kajúcemu Lotrovi nepovedal, že no, s tebou som skončil. Nie. Amen, ti hovorím, dnes bude so mnou raj. Tomu povedal. Ale tento človek, ktorý už nič nemohol zmeniť, pokazil celý svoj život, pokazil život iným, tak tento človek počuje od Ježiša ohromnú správu. Činil pokánie a Ježiš hovorí, budeš so mnou v raji. Aj taký apoštol Pavol, ktorý prenasledoval cirkev brutálne, prišiel k zmene, prišiel k stretnutiu s Ježišom, Ježiš ho zastavil, ide zlým kurzom, Pavel, a Pavel sa zmenil. A z prenasledovateľa cirkvi sa stal hlásateľ cirkvi, hlásateľ evanjelia. On nás neodmietne, ale nás príjme a dá odpustenie a večný život. Náš Pán, Boží Syn, Ježiš Kristus. Amen. Poďte, modlíme sa. Drahý náš Pane Ježišu, Ty, ktorý si svetlo sveta, Ty osvecuješ aj náš život. Vieš o nás úplne všetko. Vieš o našich radostiach, starostiach, bolestiach i trápeniach. Vieš, kým sme naozaj. A napriek tomu nás miluješ. Dávaš nám čas a priestor na to, aby sme v Tvojom slove, v svetle Tvojho slova videli svoj život taký, ako ho vidíš Ty. Pane Ježišu, Ty si koľkých hriešnikov priviedol do svojho kráľovstva. Tých, ktorí ťa hľadali, pretože videli, že sami si nemôžu pomôcť. Že ten ich život vôbec nezodpovedá Božím nárokom. A Ty, keď si videl hriešnikov, ktorí sú zdrvení vo svojom srdci nad svojim pokazeným životom, keď si videl ich práve pokánie, tak si im odpúšťal hriechy a dával si im druhú šancu, druhú možnosť. A takto činíš aj teraz, v tomto čase. Dávaš hriešnemu človeku možnosť, príležitosť k tomu, aby prišiel k Tebe, ktorý si dokonalou láskou, ktorý si z lásky k nám položil svoj svätý život, aby sme mohli mať odpustené naše hriechy. Pane Ježišu, veľmi Ti za to ďakujeme. Pomôž nám kráčať, Pane, za Tebou. Aj keď prídu rozličné problémy, starosti, ťažkosti, Ty nám daj sílu a podopri nás, keď klesáme v tomto živote. Pomôž nám, Pane, aj v tom novom týždni a dávaj nám sílu k tomu, aby sme zvládali všetko to, čo stojí pred nami skrze Tvoju pomoc. Pomôž nám, aby sme ťa vedeli vyznávať, kým je čas milosti. Veď Ty sám si povedal, ktokoľvek ma vyzná v tomto hriešnom pokolení, toho vyznám a ja pred svojím Otcom, ktorý je v nebesiach. Daj, aby sme sa nehambili za Teba, za Tvoje meno, za to všetko, čo si pre nás urobil.
Naopak, pomôž nám nielen zachovávať to, čo si povedal, ale aj to, aby sme ti ostali vernými až do smrti. Veď tým, ktorí ti zostanú verní do smrti, zasľubuješ korunu večného života. Tak, Pane, ved nás týmto časným životom tak, aby sme ťa mohli raz chváliť, uctievať, vyvyšovať tam v sláve u Teba. Zmiluj sa, vypočuj nás, keď ešte takto voláme, Otče náš, ktorý si v nebesiach. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Pri východe, bratia a sestry, nezabúdajme na dobročinnosť a zdielnosť, vediať, že ochotného darcu miluje Boh. A napokon ľudu Boží, milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, posvedzujúca a posilňujúca moc Svätého Ducha nech je a zostáva s nami so všetkými od teraz až na veky. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha, Otca nášho a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý sám seba vydal za naše hriechy, aby nás vytrhol z tohto prítomného veku zlého podľa vôle Boha a Otca nášho, ktorému nech je sláva na veky vekov. Amen. Prvnež by sme pristúpili k stolu milosti, ešte si vypočujme Božie slovo a krátky výklad. Pavol apoštol v prvom liste korinským kresťanom píše aj toto. Lebo kedykoľvek by ste jedli tento chlieb a pili z kalicha, zvestujete smrť Pánovu, dokiaľ nepríde. Mávame niekoľko príležitostí počas roka, kedy sme okrem služby Božieho slova pozývaní aj k stolu milosti a k tomu hmatateľnému pokrmu a nápoju. Kedykoľvek. Pán nás pozýva do svojho spoločenstva, aby sme si pripomínali, čo pre nás urobil. Vždy, aby sme si to pripomenuli. A tak je tomu aj teraz v tomto pôstnom pašijnom období. Pán Ježiš predtým, než začal svoju verejnú službu, po krste v Jordáne je vedený Duchom Svätým na púšť. Je pred ním 40 dní a nocí plných pokušenia. Je na púšti, nie v Édene, nie v nejakej krásnej záhrade. A diabol pokúša Pána Ježiša na púšti, tam čítame trojakým spôsobom. Ak si Syn Boží, tak rozkáž, aby tie kamene sa stali chlebami. A všetko to smerovalo k tomu, aby, aj keď niečo je to prirodzené, potrebujeme sa najesť, potrebujeme ten chlieb každodenný, tak toto bolo niečo akoby navádzanie k zneužitiu moci, ktorú Pán Ježiš mal. Ale on tomuto pokušeniu nepodľahol. Potom diabol útočí ďalej a hovorí, ak si Syn Boží, tak zoskoč. Je napísané, že anjeli ti pomôžu, aby si neuderil nohy. A Pán Ježiš hovorí, je napísané, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. A potom je tam ďalšie pokušenie, ktorom hovorí,
a zoberie ho na veľmi vysoké miesto v Jeruzaleme a ukazuje mu všetky kráľovstva sveta a hovorí, toto všetko ti dám, keď sa mi pokloníš. Diabol sa nechcel už kláňať Bohu a preto zhrešil voči Bohu a preto bol vyhnaný preč od Božieho trónu. A Pán Ježiš opäť slovom Božím hovorí, je napísané. Jedine Pánu Bohu sa budeš kláňať a jemu samému slúžiť. A vtedy odišiel ten pokušiteľ a prišli anjeli a posluhovali mu. A potom prišiel ten čas, kedy nastúpil na cestu utrpenia, zvlášť v tom poslednom týždni pred Veľkou nocou, a kde sa desí aj v Getsemanskej záhrade. Predtým je so svojimi učeníkmi v jednej miestnosti veľkonočného baránka a potom ustanovuje pamiatku svätej večere. Nové víno, nová zmluva. Tento chlieb znázorňuje jeho lámané telo. Čo skoro bude lámané jeho telo na Golgote. Čo skoro bude vylievaná jeho krv v Getsemane pod údermi vojakov, rímskych vojakov. Čo skoro budú prebité jeho ruky a nohy i bok na kríži. A tam bude trpieť za naše hriechy. A tam bude volať vo veľkej opustenosti, Bože môj, prečo si ma opustil. A tam zaznie to drahé slovo, je dokonané. Dokonal som tvoje dielo, Otče. A odovzdá svojho ducha Otcovi. Keď budeme prichádzať aj teraz k tomuto stolu, pamätajme na to, čo pre nás Pán Ježiš urobil. A tak jedzme z toho chleba a tak pijme z toho kalicha. Amen. Bratia a sestry, než by ste pristúpili k tomuto svätému stolu, vypočujte, ako ustanovil svätú večeru náš Pán Ježiš Kristus. Zaznamenali to prví traja evanjelisti Matúš, Marek a Lukáš, ale najpodrobnejšie to napísal apoštol Pavol vo svojom prvom liste ku korintským kresťanom v kapitole 11. od verša 23. takto. Lebo ja som prijal od Pána, čo som vám aj odovzdal. Pán Ježiš tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb. Keď dobrorečil, lámal a riekol, vezmite, jedzte. Toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva, to čiňte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal aj kalich a riekol, tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. To čiňte, kedykoľvek budete piť na moju pamiatku, lebo kedykoľvek by ste jedli tento chlieb a pili z kalicha, zvestujete smrť Pánovu, dokiaľ nepríde. Preto kdokoľvek by nehodne jedol chlieb alebo pil z kalicha Pánovho, previní sa proti telu a krvi Pánovej. Skúmaj sa teda, človeče, tak jedz chleba a pí z kalicha. Pripravme sa k tejto kráľovskej hostine pokorne, vyznajme úprimne svoje hriechy pred tvárou svätého a milostivého Boha a modlíme sa takto. Večný Bože, stvoriteľu neba i zeme, prichádzame aj v tejto chvíli pred trón Tvojej milosti. Prichádzame ako tí, ktorí sme sa mnoho razy rozličným spôsobom previnili voči Tebe, ale aj proti našim blížnym. Ty vieš o každej našej neposlušnosti voči Tebe. Ty vieš o každom sebectve, o každej pýche v našom živote. Ty vieš o tom, koľkokrát sme nevyužili príležitosti k čineniu dobrého. Ty vieš, Pane, o našich narušených vzťahoch, možno aj v rodine, možno aj na pracovisku. Ty vieš absolútne všetko. Prinášame k Tebe, Pane, každý náš hriech a každú našu vínu. Prosíme, aby si bol milostivý, aby si preskúmal naše vnútro, aby sme aj v tichosti
ti vyznali to, čo nás trápi, čo nás zaťažuje, čo spôsobuje ťarchu na našej duši, tak, aby sme mohli, Pane, prijať v pravom pokáni Tvoju milosť a Tvoje odpustenie. Zmiluj sa, vypočuj naše prosby. Amen. Vyznali sme svoje hriechy, poďte teda, vydajme svedectvo o svojej viere, vyznávajúc spoločne a nahlas slova apoštolského vierovyznania. Verím v Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Narodil sa z Márie Panny, trpel pod Pontským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen. Milí bratia, milé sestry, ja síce o vašej viere nepochybujem, predsa však podľa ustáleného poriadku našej svätej cirkvi predkladám vám ešte niekoľko otázok, na ktoré odpovedzte každý svedomite podľa svojej viery a podľa svojho presvedčenia. Spoločne a nahlas. Pýtam sa poprvé, či veríte a vyznávate, že Boh stvoril prvého človeka v spravodlivosti, svetosti a nevinnosti, ale následkom pádu prvého človeka ste aj vy sami porušení, slabí a hriešní. Ako takí nemôžete obstáť pred súdnou stolicou Božou vlastnými silami. Baže si zasľujete trest smrť a zatratenie. Či to veríte? Ja to verím a vyznávam. Pýtam sa po druhé, či veríte, že sa Boh nad hriešným človekom zľutoval, že poslal za vás v tele svojho svätého Syna Ježiša Krista, že jeho jedinou dokonalou obeťou zničil vládu hriecha a moc zatratenia a vás učinil spravodlivými vierou zadarmo z milosti pre zásluhy krvi Ježišovej. Či to veríte? Ja to verím a vyznávam. Pýtam sa po tretie, či veríte, že Boh, ktorý vzkriesil Pána Ježiša Krista z mŕtvych, skrze Neho vzkriesi z mŕtvych aj nás a prihodie naše smrteľné telo nesmrteľnosťou a prenesie nás do jeho večnej slávy. Či to veríte? Ja to verím a vyznávam. Pýtam sa po štvrté, keď ste to všetko skutočne uverili, či sľubujete a či sa zaväzujete k tomu, že z vďačnosti za túto milosť zasvetíte celý svoj život Pánovi a že už v tomto prítomnom svete budete žiť na jeho slávu ako tí, ktorých si on pre seba vykúpil. Ja to sľubujem a s pomocou Božou sa k tomu zaväzujem. Toto všetko spolu s vami ja verím a vyznávam a sľubujem, s pomocou Božou sa k tomu zaväzujem. A teraz ja nehodný síce, ale povolaný sluha môjho Pána Ježiša Krista, zvestujem vám odpustenie vašich hriechov a život večný, ktorý nám všetkým dá náš Pán zadarmo z milosti pre svojho svätého Syna. Amen. Teraz teda všetci tí, ktorí ste sa k tomu náležite a dôstojne pripravili, pristupujte k tomuto svätému stolu s kajúcim srdcom a v peknom poriadku. Bratia a sestry, takto ustanovil svätú večeru náš Pán Ježiš Kristus. Takto ju svätili apoštolovia, reformátori, naši vyznavackí predkovia a takto sme k nej z milosti Božej pristupovali aj my pri tejto príležitosti. Prvšak, než by sme vás prepustili, prosíme vás a napomíname, aby ste milosť Božiu pri sebe neučinili márnou. Nech vo vás viac nepanuje hriech. Chovajte sa tak, ako je to hodné vášho kresťanského poslania, aby vás nič neolúpilo tú lásku Božiu, ktorú vám zjavil a dokázal Ježišovi Kristovi. Oblečte si tedy ako vyvolení Boží, svätý a milovaný srdečné milosrdenstvo, dobrotivosť, pokoru, krotkosť, trpezlivosť. Znášajte sa vo spolok a odpúšťajte si. Ak by niekto mal sťažnosť proti niekomu, ako aj Pán odpustil vám, tak aj vy. A pokoj Kristov nech panuje vo vašich srdciach, veď k nemu ste aj vy boli povolaní ako jedno telo. Teraz, než by sme sa navrátili do svojich príbytkov, poďte, pozdvihneme svoje srdce k Bohu a vzdajme
chválu za jeho milosť, modlíme sa. Drahý náš nebeský Otče, veľmi ti ďakujeme aj za túto príležitosť. Ďakujeme ti za obeť tvojho svätého Syna, nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Ďakujeme ti, nebeský Otče, za to, že nám dávaš nielen telesný pokrm a nápoj, ale že nám dávaš aj ten duchovný pokrm a nápoj k večnému životu. Ďakujeme ti, že si nás volal aj dnes do obecenstva s tebou, aby sme tebe vyznávali naše viny, naše hriechy a v pokáni prichádzali prosiac ťa o tvoju milosť. Ďakujeme ti, Pane náš, za to, že sme smeli byť účastnými stola milosti, kedy sme si smeli nanovo pripomínať obeť tvojho svätého Syna. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, za to všetko, čo si pre nás urobil. Ďakujeme ti, že si podstúpil to utrpenie kvôli nám, aby si nás mohol vytrhnúť z moci pekla, z moci diabla, z následkov hriechu a darovať nám večný život. Pane, tu sme sľúbili a vyznávali vyznanie pred tebou a zaväzovali sme sa k životu pre teba. Daj, aby to bola realita nášho života. Ty nás vyprevaď so svojím požehnaním a daj, aby bolo vidno na nás, že sme sa s tebou stretli a že ty žiješ v nás. Že sme ťa prijali do svojich srdc i životov. Tak prosíme, Pane, zmiluj sa nad nami, pomôž nám, aby sme ti zostali vernými až do smrti. Nech je tvoje meno oslávené teraz i na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. A napokon príjmeme požehnanie. Boh všetkej milosti a lásky, ktorý povolal vás Kristu do svojej večnej slávy, nech vás dokonali utvrdí a upevní, jemu moc a sláva na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, ešte by som rád jeden oznam. Pri najbližšej príležitosti budeme mať aj cirkevno-zborové valné zhromaždenie, na ktorom budeme hodnotiť predchádzajúci rok 2024 a budeme sa dívať s nádejou aj do roku tohto aktuálneho roku 2025. Takže vás prosím o hojnú účasť, aby sme boli informovaní navzájom o duchovnom i hmotnom živote nášho cirkevného zboru tu v Prešove. Na záver našich bohoslúžieb budeme spievať